keď vám príroda prerastie cez hlavu. Pozvali sme vás, lebo potrebujeme trošku zrekultivovať tento náš dvor. Chce to zmenu. Jazírko naozaj zrenovujeme úplne z gruntu. Celé rozoberieme, zväčšíme. A podobnou zmenou prejde skalka, ktorú naozaj do gruntu rozoberieme a vystavíme na novo. Nová záhrada v nedeľu o 15.45 na Jojke.